Maria, nemôžem s tebou úplne vo všetkom súhlasiť, lebo tá stranická propaganda Sasky, že vy ste za každých okolností rozpočtová strana, jednoducho nie je pravdivá. Vy ste tu tolerovali a podporovali celoplošné testovanie a vieš veľmi dobre, nakoľko bola táto super egomaniacká akcia jedného blázna rozpočtovo zodpovedná. No vôbec nebola rozpočtovo zodpovedná. Keď sa tu predĺžovali lockdowny, prejavil si osobný názor, že to už nemá dávno zmysel, že nevidíme nejaké medicínske výsledky, aj napriek tomu sa tu ruinovala celá ekonomika, lebo niekto chcel. Dáta, fakty nikoho nezaujímali, výsledok dnes s odstupom času môžeme porovnávať, 0 bodov, ale niekto chcel. No ale v tomto prípade s tebou samozrejme súhlasím, pretože najprv si určiť zákonom, že potrebujeme isté percentuálne podiely našich aut vo štátnej verejnej správe mať ekologických, teda to nazývajú elektrické autá, a potom následne zistiť, no hle, my si nemôžeme tie ekologické auta v tom štandarde, ktorý chceme, dovoliť, pretože tu máme nejaké limity na obstaranie týchto vozidiel. Tak čo urobí tento múdry štát, reprezentovaný touto odvolanou vládou? No, zruší tie limity, aby mohol platiť viac za drahšie autá, lebo vraj chce byť ekologický. V tomto čase, keď sa topíme v astronomickom zadlžení, kedy táto vláda dokázala za 3 roky zvýšiť dlh štátu prakticky o 50% celej existencie Slovenskej republiky, zase zvyšovať limity, lebo chceme kupovať drahšie auta pre verejnú správu, lebo musíme mať elektrické auta. Ja by som nemal tiež problém, keď už chcú byť tí elektrickí, tak nech si kupujú tých 17-tisícové Dacie, ako tu povedal pán Kremský, a hovoril teda o tom, že 17-tisícová Dacia, no ale to je v základnej výbave, to je také... No tak bohužiaľ, keď ste taký inteligentní, že ste si prijali tento zákon, tak si to strpte, veď čo je toto za problém? Zvyšovať limity a platiť viac, lebo niekto chce mať elektrické auta.